Dneska sa tu kopá druhá sáska naše s mojím kamarádem. Kúpeme sa na jazerách. Ideme sa na Silvestra kúpať. Ale väčšinu... To bolo spontánne, druhý ročník a teraz vlastne druhýkrát je prvý ročník. Tak aká bola voda? Voda bola vynikajúca, studená ako má byť, teplú som nečakal, takže bolo mi akurát na toto zimné obdobie. Chodíte často takto plávať? Chodím vám tak raz za rok, to znamená, vždycky to pre mňa premiéra. V tomto roku to bola prvá premiéra, myslím, že aj posledná. Titanic. Cíti sa beža! Čo to už nebude? Voda bola vynikajúca. Mohla byť aj studenšia. Priznám sa, že tam to je asi vidieť. No. Jeden stupňová voda je ťažký údel. Je to, tak? Je to super. Treba to vyskúšať. Na tú druhú pôjdu. Pomaly fotíš. Pomaly fotíš. No na budúci ideme znovu. Neviem, jak to, do toho myslel.